Vesperová na organizátora. Ako to vyzerá s projektom Pyramida slávy? Minulý event sme videli kvalifikáciu, tak čo nás môže čakať do budúcna? Ja by som ťa rád videl, aby som vedel tomu rozprával takým osvetlený. Dobre. Poviem ti, vieš čo, čakal som túto otázku, aj som si ju pripravil. No, Pyramida slávy není zrušený projekt, je momentálne iba dočasne odložený. Vzhľadom na to, že sme vlastne organizácia, ktorá robí dve organizácie naraz, tak je to troška komplikované a obidve tie organizácie troška rastú, napredujú. Takže snažíme sa im tak venovať, aby boli všetci spokojní. Takže Pyramida slávy sa určite uskutoční a budeme to postupne informovať na našich sociálnych sieťach. Ďalej budem pokračovať. Ako to vyzerá s Magomedom, pretože bol to jeden z prospektov a teraz už má ohlásený zápas inej organizácii. Ešte uvidíme do budúcna? Takisto aj Magomedom rátame do budúcna. Medzi tým on chcel zápasiť v inej asociácii, tak sme mu to umožnili ako organizácia. Myslím si, že mal na to nárok, lebo mu aj končila zmluva, ale nebránime sa mu a sme mu stále otvorení, že a radi ho aj uvidíme. Určite je to kvalitný zápasník. Dneska sme videli zápas s formátom Underground. Bude sa to opakovať takýto mix, alebo je to na tento turnaj také ojedinilé? Ťažko povedať, toto bola ozaj výnimočná situácia vzhľadom na to, že Cigo bol po operácii a nechceli do toho rizika, že by sa mu vlačo znova opätovne stalo, tak vyhodnotili, že urobíme túto výnimku. Nebránime sa tomu samozrejme, ale dneska ti ešte neviem povedať, že či s tým na 100% budeme rátať do budúca. Ďakujem. Ďalšia otázka bude na Marka Bartla. Marek, dneska to bohužiaľ nevyšlo. V tom druhém kole si mal dobre chytený armbar, čo tomu chýbalo? Aby to odklepal. Víš čo, akože už som sa s tým stretol, keď som bol vlastne naposledy v Nemecku proti Henksovi, to bol ten istý prípad, ale teraz som to cítil, že to mám ešte čistejšie chytené, naozaj mu tam 2-3 krát popraskal ten laky, tak som si myslel, že ideme do konca a dal som do toho 120%. Zatavil som sa v tom úprimne, ale ako keby mal som fond stále na to pokračovať ďalej, len bol som veľmi prekvapený, že to neklepol. Potom som sa do také pozície, že som cítil, že to strácam, tak sa to nejakým spôsobom rozpojilo. Ale ako keby dúfam teda, že nebude nejak zranený z toho alebo čo, ale myslím si, že to bolo nepríjemne chytené, bohužiaľ. To nevyšlo. Ty si už opísal aj ten priebeh zápasu a čo nevyšlo v tom treťom kole sa zdalo, že už nemáš sil v tých klinčoch a v podstate ten super využil to, čo robil aj predtým v tom druhom kole, že dostal ťa na zem a tam ťa kontroloval. No, tak som povedal, ono vlastne v tom druhom kole, kde som strátil podľa mňa, že 90% kondičky, tak už sa to potom so mnou iba vezlo a aj keď do toho tretieho kola som nastupoval s tým, že som sa cítil dobre, tak vedel som, že ako keby ťažšie sa mi dýchá, ťažký mi je v tých pozíciách na zemi, že ono to vyzerá ako keby možno pre lajka, že som tam nič nerobil, alebo som sa nesnažil stávať, ale ja každý krát, čo som sa snažil postaviť, alebo si tam urobiť niekde nejaký priestor, aby som vedel pracovať ďalej, tak som cítil, že on si iba čaká na tú chvíli a snaží si to prechytávať, alebo že prechádzať kombinácie, že má to naozaj dobre nanilované. Tým samozrejme iba chcem vyzvihnúť to, že proste je to kvalitný súper, tak ja som aj ako keby avizoval na začiatku, že nechcel som nejakú dávačku, možno niekto si myslel, že to bude na istotu zápas, ja som vedel, že to je kvalitný súper z dobrého gymu. Určite bude dobre natrénovaný, lebo je o ňom všeobecne známe, že je stále v kondícii, ako keby dobrej. Takže som rád, že ten zápas bol ťažký, že prvýkrát som si ten welter po dlhej dobe vyskúšal, že naplňa 3 kola. A o to sa mi bude ľahšie teraz vlastne ako keby napredovať v tom, že viem, kde sú tie najväčšie mezery a na čo nám teraz sústrediť. Ďakujem ti. Ďalšia otázka bude na Viktora Konorta. Viktor, ty si v tom prvom kole úspešne ubranil takedown a predpokladali sme, že budeš skôr presadzovať ten postoj. Nakoniec ty si bol ten, ktorý dostal kokil na zem. Veril si tam, že budeš dominovať a možno to zakončiť nejakým ground and poundom? Áno, akože veril som si na zemi, preto som na tú zem išiel. Veril som si, že som dostatočne pripravený, ale tak hra to ukázala inak. Takedown som ubránil, ak to sme dosť chodili, dosť sme to mali nabehané, len nebol som v tom ešte úplne tak doma. Je to fakt MMA zápas po 10 rokoch alebo tak. Ďakujem organizácii, ďakujem súperovi za zápas a čo k tomu dodať. Prehral som, ideme ďalej. Ďakujem ti. Ďalšia otázka bude na Tomáša Cigánika. Tomáš, narátal som nejakých 15 spinning elbow, spinning backfist. Bolo to niečo, čo si v príprave trénoval?
Marto trénuje stále a je to moja špecialita a je to taká nečitateľná vec pre superov, takže vedel som aj, že keď si to vlastne superi napozerajú, tak vedel som, že ich tam trafím a určite minimálne, neviem koľko si hovoril, ale určite minimálne 10 som ich tam trafil, aj cítim triceps, takže je to moja špecialita a keď sa na to superi budú chcieť pripravovať, tak im držím palce, ale viem, že proste v tom zápase to trafím, aj keď sa na to budú pripravovať a keď to netrafím, tak trafím niečo iné. Takže určite sa na to zameriavam ako na veľa aspektov svojich techník a vždy verím, že to tam v zápase dopadne. Ďakujem. The next question is going to be for Tayo. Tayo, congrats for win in the fight. How was submission attempt in first round? Please tell me something about more in situation in first round. Yeah, the armbar was deep, but I was never tapping into that. You know, I'm tough, I got hard, so he could have snapped my arm. I was never going to tap. I know he had a good armbar game. I drilled it backstage, I drilled it in my training camp, but he still managed to catch me with it, so respect to him. Mario Bartua has good skills. I respect him as an opponent. And I knew as soon as I get past that first round, I was just going to take over and put it on him like I did. So, yeah, respect to him. The referee, I wasn't happy with. The referee wanted to keep standing up the fight. The referee was on some bullshit, to be honest, but it is what it is. Thank you to all of the Slovakian fans. Thank you to Fabrik for having me. I've had a good time here, so yeah. Thank you so much for this. V prvom rade ďakujem za túto možnosť, ďakujem vôbec Fabriku, že ma pozvali na tento turnaj, ďakujem za skvelých fanúšikov na Slovensku a chcem povedať o Marekovi, že má naozaj perfektne pripravený ten jeho ambar a celý čas sme tu drillovali doma v Anglicku v mojom gyme a presne na toto sme sa chystali, takže niekde som s tým rátal a áno, už som cítil, že možno to dotiahne, ale napriek tomu, že to bolelo, tak som vedel, že za žiadnych okolností toto nemôžem odklepať. Možno som nesúhlasil s pár, keby verdiktami rozhodcu, ale takýto je šport a ideme ďalej.